Čaute Fit Majovšíkovci, vítajte pri novom videu. Tentokrát som trochu chorá, tak sorry za môj hlas. A ideme si urobiť fit langoše. Čo budeme potrebovať? Takže kypriaci prášok, cesnak, sol, kečup, mozzarellu, jogurt, špaldovú hladkú múku a olivový olej. Takže 200 g hladkej múky. Ďalej štipka soli, malú lyžičku kypriaceho prášku a hlavná ingrediencia jogurt. A toto všetko spolu zmiešame, aby nám z toho vznikla hmota ako cesto. No a keďže mi to nejde, tak som si spomenula, že tam mám dať ešte lyžičku olivového oleja, takže šuptam s ním. A teraz to už určite pôjde. Tak a keď to už máme vyhnetené, zoberieme si plech, na ňo si dáme pečiaci papier a ideme si zobrať kúsok z cesta. Urobíme guličku a ponaťahujeme z toho langoš. Pizza margarita, pizza. No a keď už to máme takto hotové, hodíme si to do trúby predom vyhriatej na 200 stupňov na 10 minút. Medzi tým si môžeme pripraviť, čo máme radi na langošoch. Ja mám rada cesnakovú vodu, takže som zase dala vodu. Cesnak si tam nastrúham, trošku si to osolím a nechám to potom zovrieť. A hotovo, už nám to pípa. No, ja to rovno naložím. No a ja to budem pripravovať na dva rôzne spôsoby, pretože Tommy a ja. Kto by nepoznal Tommyho, je to kvačer, tu sa vám zobrazí. Tu máme tú cesnakovú vodu, tu milujeme obidvaja. Tommy to rád s kečupom. My tam šupneme kečup. Ja mám rada smotanu, ale chcem to mať trošku fitness, tak som si kúpila tvaroh. No a teraz nás nehejtite, my milujeme vegetu na langoši, takže ju tam šupnem. A na záver najdôležitejšia súčasť langošov sú syry, takže syr tam musí byť. Tada! Ak tento recept vyskúšaš, hodí like, napíš mi to do komentáru a napíš mi, čo by som mala variť na budúce. A už máme koniec videa, takže dobrú chuť, hoďte mi like, odber a nasrát. Dobrú chuť, sayonara!